Od januára je na Bratislavskom magistráte novým vedúcim oddelenia vzťahov s verejnosťou pán Jozef Mužík. Na internete pritom kolujú videá, na ktorých je pán Mužík s kovovými štipcami na bradavkách alebo iba v tesných latexových gaťušách. Venuje sa roztopašným hrám, pričom sa tvári ubolene. Nevidela som to, tak neviem posúdiť. Ale či to... videla. Hovorkyňa magistrátu Dagmar Šmuchová sa... Čiže si nám to posielala. Už vám nikdy nič nepošle. K porno škandálu sa vyjadrila nasledovne. Súkromný život je z podstaty veci každého privátnou záležitosťou, ani v tomto prípade nesúvisí s jeho prácou. Diskutujúci na internete si však myslia niečo iné. Napríklad, citujem, je normálne, aby človek, čo dáva na internet videá, kde je nahý iba v psej maske a šteká do objektívu, bol platený z našich daní? Je. Aj zhoršie. Aj horšie. Myslím, že to je výborná kvalifikácia, pretože aspoň vieme, že má tento úradník rád disciplínu, že uznáva autority, hej? A že volá, čo znese. Ideál. Nie. To má logiku. Kto už má lepšie reprezentovať bordel na magistráte ako takýto odborník na to? No, ja už len čakám, že predstúpi pred tú kameru a teraz začne štekať, kikiríkať, kvákať. No, skrátka to, čo treba, no. Ale tam je v práci, to práve, že v súkromí robí. Nie, a s tým platením to má pravdu, ale ten, čo to napísal, nech si tohto hovorcu každý platí sám. Podľa potreby, to hej? Podľa výkonu, áno. Ja by som iba dodal, ako ja súhlasím s Osamkom, naozaj, ale keby naozaj toto bolo najhoršie, čo sa z našich platiť, takže tak, je to práve v poriadku. Ale ja si myslím, a to súhlasím s Osamom, že práve naopak, ako je to PR manažer, takže asi naozaj robí tú svoju prácu skvele, že tie jeho videá majú taký dosah a viditeľnosť, lebo to je to, čo vlastne on má robiť. Takže, a možno len chcel ukázať, že on nie je nejaký mužik, že on je muž. Ono... Pán mužik, ja netušil, ako sa ho zastaneme, lebo aj ja sa ho zastanem. No, ja chcem povedať to, že mňa by ale zaujímalo, že kde to ten anonym, čo to poslal bulváru, našiel, hej? Lebo, to ti potom poviem. Lebo podľa mňa aj jeho manželka by asi zrazu spozornila, že na po akých stránkach sa túla môj manžel, hej, že sadomaso, latex, gay porno, hej, že to je zrazu také, a ja hovorím, že toho ideš udávať a čo budeš pozerať, keď ho zavrú, hej? Ako, niekto to musí vyrábať, tieto veci. Lebo ono to je, viete, ono to je špecifická kasta ľudí, títo sadomaso, k ním musíte mať iný prístup. Ja som brz počul, že aj na školení u polície sa to už berie vo ohľad, že tam sa hovorí, že keď prídu na zasaku sadomaso, tak hovoria, všetci ruky hore, lebo inak nikomu nebude ublížené. No, a ináč aj Tomáš má štipce pod svetríkom. Ako to vieš? No. Tie štipce ma zaujali, že mal štipce na bradávkach. No a čo, asi ho sušili? Ja sa ho tiež sem zastať. Úplne vážne chcem povedať, že pán Mužík je chlap na správnom mieste, pretože týmito videami, ako ste tu vlastne všetci naznačili, on demonštruje, že je naozaj na odborník na vzťahy s verejnosťou, na všetky vzťahy. Áno, ja súhlasím. No. Ja keď som mal 12 rokov, tak moja mama mi našla pod postelou sadomasochistický časopis a to bolo posledný krát, čo ma zbila.